Pozal nám navigačka na Lehocku, že... Praško, toto nie je sranda, ja to vôbec. Sme na Orave. A sme na hudobnej session v Samejovej. Robia tu dobrú hudbu, no. Čo ti na to viac poviem? Vykopnem dvere, hľadaš interiér, pentaj, gej v dreve. Hľadaš, moje dievča je na mne v trepe. Hľadaš, zarábam nejaké šlepo v dreme. Trošku máš niečo? Tam mám jako jeden, no, ale myslím si, že je takový, že není úplně veselý možná. To je no, právě to hladáme. Můžu přesedat, jo? Ne. Ne? Musíš to poslat, de fuck som. Vaško banger. Banger. Ještě to už vím teraz, že to je banger. Pozor na to, čo mám, nesom sám, som s mamasitou, nemám rád, jo, parazitou, mám bratku nož. V ďalke vidím svieti sídlisko, je noc, cítim energiu, cítim tvoj vibe. Keď majú zlý deň, oni mám zlý deň ja. Keď mám zlý deň ja, tak máš zlý deň ty. A to sú mestské dni. No moje mesto, keď to ty zbaví zlá. Donesu sám, ktorý ťa bez vesmí. Je čas sa cítiť free. Pozri sa okolo seba. To je proste... Nám dal to, čo sme chceli mať. Ráno, zasa, za ďalší deň. Vďaka, bracho, vstávaj. Pozri, čo všetko nás čaká. Čekuj, čo si dal beat. Prosím, toto, prosím na to, čo si dal beat. By si nám proste dal toto. Dal si zemiaky so zemiakmi. To asi nevidíš, ale sú tam ovce. Som bossy 2 dní. Mám úplne piči. Mám úplne piči. Keby som mal chodiť bossy v meste, tak chodím bossy. Ľudia by si mysleli, že som ujebaný, podľa mňa. A keď si ešte niekto ma ešte aj pozná, si myslí, že som ujebaný a ešte by ma videl bossého, tak by si myslel, že som dvakrát taký ujebaný. Robíme hudbu, slobodne, kde chceme, dokončujem album. Ja, samé na mic, keď ťa podceňujú, tak ty stále ma kaj. Ja, pod na voláš pseudonymom, no hodí na pravý meno, ktorý mení tvoj hodný, kedy jak venom, preto budeme legendy, presne tak ako John Lennon. Furtky točíš, mám ajk. Nič, už sa s tým treba zmieriť, taký je to súčasť toho života, už proste... Už za chvíľko to bude menej a menej divné, vieš, na obraze. Len je to proste nereperská vec totálne. Ja, yeah, dobré. Hej, víš, ideš do toho. Ja, popič. Ťažké srdce som mal na systém. Uh-huh. Na Diane, tak som napísal tento text. Čiže druhú slovo, druhá slova prišla. A druhá slova je taká viac free. Pravže inšpiruje ma, keď vieš, keď počujem aj teba o tom hovoriť, že proste čo bola taká hlavná message, čo si chcel tým povedať. Aj keď však hovorím, že text je mi evidentný, ale... Hej, vieš čo, ja iba píšem, čo cítim, vieš. Ja keby chcel som to kvôli tomu tak nazvať, lebo ten text je dosť ťažký. A vlastne ten názov
mal byť akoby že riešenie na ten riešenie z tých problémov v tom texte. Vieš, že keď dávam proste, že deti mu kúpia pivo, to je fakt up, a že deti kvetiny, vlastne nejaké by, že riešenie presne ako, tak slobodne mi to znelo, vieš. Hej, je to strašne slobodné. Vieš, čo myslím? Hej. Že aký by, že deto tak oslobodí od tých problémov, čo tam dávam. Teraz sa okopkám a potom si poďme nahrať nejaký trečičik. Kto nastaveš ten mic? Čiže, ale není, musím ísť po neho, nemore.